čaute všetci, ja som Halgi a dnes nahrávam toto video z môjho domáceho prostredia. No určite keď vidíte toto video, tak sa pýtate, že čo to je za video a prečo. Chcel by som sa k tomu vyjadriť ako jeden člen zakladajúci člen Born to Trick. Ako ste si mohli podaktori všimnúť, tak už nie sme na sociálnych sieťach až tak aktívni ako vlastne dobu predtým. Je to vlastne z nejakého dôvodu a je to teda z dôvodu takého, že stali sa isté nepríjemné situácie medzi nami, chalanmi, vlastne medzi Mišom, Denisom a nepohodli sme sa v nejakých veciach a teda sme sa zhodli, že nemôžeme ísť ďalej v tomto smere, pretože už sme si ani nerozumeli a viac menej sme sa hádali a nevedeli sme sa zhodnúť v istých veciach, takže sme sa teda dohodli, že každý si pôjde svojou cestou, čož teda vôbec nemení na veci tej, že nezostaneme kamaráti, ale chceli sme teda, aby ste to vedeli, že teda Born to Trick viac menej končí a prídu nejaké nové veci. Uvidíme, že ako sa to celé ešte vyzobrazuje. Ale vôbec nemusíte byť smutní, ja nie som smutný, život ide ďalej, takisto chalanom ide život ďalej. No a teda toto je posledné video, ktoré budete mať na Born to Trick.sk, takisto aj na Born to Trick, takže ďakujeme za vašu podporu a veríme, že nás budete podporovať aj v našom rozhodnutí. Tak ďakujem pekne, majte sa radi a peace out, čaute.